Ja úplne, že mám taký vianočný feeling. Časté veselé, Francis. Že by som teraz zobrala ten nožik a pichol. Veď ani ja vôbec nesrikám. A hovorím si, červené s červeným by mohlo ladiť. Bolo to buranské určite. Najviac hnusný šalát, aký som kedy jedla. Ema je ťažký prípad. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.